Čaute u nového videa. No a dneska som si pre vás pripravil taký zaujímavý reprák za 10 odoberateľov. Ďakujem, vážim si to. No a dneska tu mám takýto reprák. Volá sa Senkor SSS 3800. Taký čierny, iná farba není. A má to podsvietenie všade, takže je to fajn. Ja som ho zapínal, teraz ho vypnem, vypnutý, má to aj displej, taký malý, tuto je parovacie zariadenie a nabíjanie, takže teraz zapnem ten reprák pomocou tohto tlačítka, ako na predĺžovačke, takže teraz zapnem, ono chvíľko potrvá, kým sa tá baterka zapnem, už ho mám zapnutý, teraz, už je teraz zapnutý, no a teraz keď si dáme svetelné efekty. Tak toto vyzerá, svetelné efekty. Môže to aj blikať. Takto to môže blikať. Červená blikavca a takto to bliká, strieda to farby. Takže to je cool. Teraz je zelená, teraz je fialová, teraz je biela. A takto má to 4 farby. A môžem si aj tento hore podsvietiť. Takže toto zmagnem, potlačím. A takto, takže teraz svieti aj dole, aj takto. Samozrejme dosť to svieti. Keď si dáme, teraz si dám off. A som si tu zapnuté, takže toto je echo na prepínanie, nie pesničok, ale prepínanie na zvuku. Čakaj, ešte má defo, echo. Toto je 10 minút, no nie 10 minút, ale 10 sekúnd naspäť tej pesničky, toto je ďalších plus 10 sekúnd dopredu pesničiek, toto je svetelné efekty, toto je echo na mikrofón, toto si vyberáme funkcie, čiže AUX, rádio, USB 1, USB 2 a potom je ten Bluetooth. No a má tu dve USBčka, ja vypnem tie svetelné efekty, aby to nesvietilo. No toto je USB 1, USB 2, AUX, mikrofón 1, mikrofón 2, takže vy si môžete zapojiť dva mikrofóny, takže to je celkom top, celkom dobré, ale škoda, že namiesto jedného USBčka nedali SD kartu. To je škoda, že tam musí byť dve USBčko. Takže ma tak troška štve. Ale v pohode, takže tak. Takto to vyzerá. Reprák. Takto to vyzerá. Môžeme si dať aj štítok. Tu je štítok. Môžete si zastaviť video. Raz, dobre, že má zastavené, dobre. Takže volá sa to Senkor SSS 3800, má to 20 000 mAh baterku, má to 60 W a vydrží to 18 hodín, tuším to vydrží 18 hodín, ale tento reprák je starý, tento už má 7 rokov, tento reprák, takže tak, že už má to za sebou, ja ho mám približne 3 alebo 4 roky ho mám. Takže tak. Toto môžete ovládať hlasitosť, takže teraz pridáme 4, 5, 6, 7, 8, maximálne do 30, potom je tých 60 W. Dobre, takže má to dve basové reproduktory, dva stredné a jeden je taký, ja neviem, jak sa tomuto hovorí, ale toto asi není reprák, to není, ale má to 4 reproduktory, je to cool, má to basový systém, takže teraz to zapreme a tuto na displeju sa to ukáže, takže teraz bas. Teraz, keď môžeme si meniť v podstate ten zvuk, takže teraz máme klasik, jazz, rock, to máme flat a potom pop. Tento pop, ten je asi najlepší, tento základný, to sa
používa na pesničke základný echo. A je to už strašne moc veľa tlačítek. Takže tak, toto sme si prebrali, títo horné tlačítka, teraz dole. Toto je mod. Toto je, že môžete si dozadu prepínať pesničky, tuto zase plus si môžete ďalej pesničky a toto je párovanie cez Bluetooth. Takže super, že mňa prekvapilo na tomto repráku, že to má proste Bluetooth a že tu má proste aj baterku. Baterka to je super vec na veľkom repráku. To sa hodí. Takže teraz mi bliká, že nemám pripojený. Áno, mám teraz Bluetooth vypnutý, aby sa mi to zbytočne nespárovalo. Takže tak, máme tu Bluetooth teraz na tomto. Takže teraz je tu B, takže akože Bluetooth. A tuto má Pair. Tuto Pair. Takže tu môžete pripojiť telefón a túto charging. Keď to bliká, tak to znamená, že máte vybitú baterku. Takže treba to nabiť. Takže vám to hovorí. A keď to svieti, tak to proste nabíjate. Takto to vyzerá. Takto to vyzerá zozadu. Takto to vyzerá. Tu štít. To som vám teraz ukazoval. A tak, toto asi bude všetko, takto to vyzerá. Je to vyrobené z plastu, že taký normálny plast. Tak, toto má volume, to už som vám ukazoval a tak tu máte jedno a to je na mikrofón, hlasitosť. Že teraz je najmenej, takže je to potichu, teraz je to najviac. No a keď tu mám naplno zapnutý tú hlasitosť na ten mikrofón, tak keď to zapnem, tak to urobí buch, buch. Toto to urobí. A ja som sa prosím zlakol, keď som to prvýkrát dostal, bože, ja som sa zlakol. Takže, má to veľa šrobov, vy potrebujete, keď to chcete rozoberať, sa kúknúť dovnútra, tak to potrebujete veľké šroby. To je ďalší a tuto ďalší. To si nešmáte, to je špinka, to už sa nedá dole, škoda. To vyzerá z ďalky samozrejme. A keď to vypneme, to vyzerá proste, mne sa celkom páči ten vypínač, že keď to takto stlačíte dole a potom off, takže tak super vec. Dobre. Takže tak. No dobre, dápani, ak sa vám toto video ľúbilo, dávam ešte potom popisok o tom videu. Ak sa vám toto video ľúbilo, nezabudnite dať like, odber a dajte popisok. Takže čaute.